Čaute, môj Lagier a vítam u 7. Let's Playa z Shakes and Fidget. Dneska mám úplne super náladu a viete prečo? Lebo zajtra je škola. Jo! Áne. Tak, ako vidíte, som si aj doplnil hubičky. Teraz akurát tak pred 2-3 minútami a som tu spolu s mojím kamošom. Dneska by som chcel dať tohto kostiaka, čo tu mám v podzemku. Lebo už tu mám, ale koľko tu mám? Môžem mať tak 3 mesiace, 4. Tak chcem dať aspoň takých 20 húb. A budem splachovať, ale to až, lebo ako vidíte, už mám plnú auru. Čiže je dobre, yes. Ale to až tak na konci videa budem splachovať. Tak, vylepším sa, mám tu ináč 200 000. No, to potom pôjdeme do arény. Dám si inteligenciu. Takto by som mal. Dám si arénu. Ideme proti 148, nejaký hovnix. Dobre, chlapček. Padlo som, ja nevadí. Ani eliky moc nemám. No vlastne ani eliky nemám, mohol by som si nejak... Ja som dal omylom, ja som tlk. To vám všetko za 15, ale to ne, to si nedám. Troška pretočím hubičky. Ja ho nemôžem zobrať. Tak, za chvíľku som tu, stopnem video a u vás to bude po sekundaní, to nie. Tak za chvíľku som tu. Tak som tu späť. Už sa mi hospoda minula. No, akože ešte mám, ale sa mi akože hospoda, no to je jedno. Ja si kúpite tento lektvary. Čo sa tam smeješ? Tak dám si to na seba. Ešte toto kúpim. Neviem prečo, ale toto strašne vyzerá, že by to bolo jak epic. Neviem prečo, sa mi to tak proste zdá. Dám ešte jednu hubičku. No, dám ešte jednu. No tak nič. Tak, dám si podzemie a dúfam, že padne. Nič. Tak, nič. Nič. Padni. Dilino. Kúkneme si tie súboje. To nič. Robo? Vypni si PLSR, pravi tam počúta telka. Tam je do 15 hub. A však keď ste to vydám do 12, no. Že to zastane, doplním ďalšie. Joj, ale prečo ho nedávam? Však má menšiu silu, má všetko mal menšie. Joj, a Viera sa mi ukázala. Piče, vyjebanej. Poha. No, nervy. Mám si ešte arénu. Idem proti nejakému hraz. Nejaká hradza sprostá. Čo sme vyhrali, yes. A no. Tak to bude všetko. Tak za chvíľku som tu a dám ďalšiu postavu. Tak som tu späť. Nachádzame sa na svet 25. Ale som na inakšom účte, som na mojom kamoše, čo teraz s ním volám, prepáčte. Tak toto je jeho účet. Akože má epic hulku, pomaly všetko epic, okrem toho brnka. Ale pekná postava, ľúbi sa mi. A aj má dobrú túto pozíciu. Na pozíciu. No, dá sa. Na svoj level. Dáme si hospodu. Na tomto účte nebudem hravať, ale budem ho hravať iba vtedy, keď budem natáčať. Tak, Robo? Môžem ťa aj vylepšiť? Alebo, dobre. Tak dáme si inteligenciu. Inteligenciu má takú...
Dáme takto aspoň do 15. Dobre, to bude stačiť. Dáme teraz na výdrž. Sorry, dneska úplne kokcem, lebo hovorím rýchlo a proste sa mi motá jazyk, všetko možné. A mám dobrú náladu, to je dobré. Ale má tu aj lektvary, aj Gryffindor na 337 dní, lebo tam dal tam 6356 na túto postavu. Čo som dal na svojej postave S8 173 a toto versus moju postavu je nič. Tak dáme si arénu a nám dovolil teraz v minúte 2 hubičky, takže môžeme mínať. Tak dám si podzemko. Dám tohto. Vyskúšam tohto. To nič a dám tohto, túto. Skoro spadla na podzemku 8, malinko zostalo hapok. No tak to je všetko zo svetu 25 a stopnem to a za chvíľku som tu. Tak sme tu znova, dáme si litku. Nachádzame sa na svet 26. Jo, jak dneska kucem, ja sa si zabijem dneska. Obratnosť 28, tu som ináč nebol na tomto svete. Jo, vážne, fakt, prepáč, akože o tom hovorím v kúse, akože sa mi motá jazyk, ale vážne sa ospravedlňujem, vážne, fakt, prepáčte. Lebo už aj koľko, za chvíľku 10:30 a som už aj trochu unavený, takže prepáčte. Tak dáme si postavu. Toto tu prejebeme jak páni. To by sme mali. Arena. Toho sme dali, toho cigána. No nie, žiadny Adam cigán. Ako nie som rasista, dobre. Nie som rasista. Ale keď každý povie, že nejaký cigán ide, tak by som to nemohol povedať ja, ale ja nie som to, jak sa povie. Ja nie som žiadny rasista sprostý. Ja skôr mám rád černoch, lebo pozerám to černovské videá, také proste. Debilko. No určite. Tak to by bolo aj všetko zo svetu 26. Tak stopnem to a za chvíľku som tu. Tak som tu späť. Nachádzame sa na svet 3. No na svet 3, tak. Tak dáme zbrojnú. Tu som už tuším bol. Neviem, či som tu bol asi 40. A toto je lepšie. Tak som tu asi nebol. Bo keby som tu bol, tak by som toho nevymenil. By to tu nebolo. Sila 49. Rozmýšľam, že to aj vymením. Vymením to. A hen to predám. Toto predám a aj toto predám. OK, to by sme mali. Dáme čaro obchod. Sila. Sa vytuníme. Sila 47. Si dáme. Dobre. To dáme na seba túto vydrž aj šťastí. Dobre, toto som sa moc nevytunil. Skôr nevylepšil. Dáme si arénu. Tak dáme si podzemkom. Tento pôjde dole. Nie, ja som chcel dať na tohto, na toho gremlina. Toto je, asi tý golem, tak. Ešte jednu hubičku dáme do noho. Nepadol. Nevadí, stane sa. Tak to by bolo všetko zo svetu 3. Dám si tam ešte hlídku, sem už nepôjdem. Tak stopnem to a za chvíľku som na ďalšom svete. Tak som tu späť, som na svet 27, ale to až v ďalšom dieli sem na tomto svete pôjdeme a tak
To je všetko zo tohto videa. Keď sa ľúbilo, dajte like,